Vedel som, že to bude dobrý kšeft. Niečo si zoberie, potom ja zoberiem celý voz. Ešte jednu. A teď pozor, budete sa držať. Furmanská, tadiaľ to prebieha. Aj teraz bol Jarmo v Skalici. Hej, pôjdu vozy ze strážnici. Počkám si ja túto za kríčkom. Prepadnem voz. A budem mať peňazí dosť. Ajaj, to sa bude piť. Hop. Nikomu ani slovo. Dobre? Dobre. Dobre? Dobre. Len aby. Random rápikula pase. Už viete, čo je to random rápikula pase? To už není heslo, keď to všetci viete. Musíme ho zmeniť. Hej, traj la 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 laj, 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 traj la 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 la, laj, laj. Tu ja veru postojím s mojimi koníčkami, tu si odýknem. Aj, dobre bolo strážnici, plný voz mám naložený. Domov donesiem, brat ma už čaká, joj. Paráda, dám našim deckám nejakého dreveného koníka, všetko, čo som nakúpil. Len aby tu neboli zbojníci, lebo sa hovorí, že v tejto bučine bývajú zbojníci. Ale snáď nie, už to mám domov len kúsok. Viete, čo je to kúsok? Kúsok, tak. No, kúsok nie, kúsok je asi toto. Dobre, tak teda bude veselo. No, deti, videli ste tu nejakých zbojníkov? Jo? A čo je to jo? Ja neviem, čo je jo. Áno, musím si dať pozor. Ale myslím si, že ich už dávno skalickí žandári pochytali. Sú tu nejakí zbojníci? Hop. Á, ty si zbojník, ty si bol za mnou. Nie. A kde je teraz zbojník? Toto zbojník? Nie, ja som bábka, ja som není zbojník. Tak kde je teda? Hej, random rápikula pase. Tak ty si tu furman, vypriahaj. No počkaj, zbojníček, vypriahnem, len si ide niečo zobrať. Vedel som, že to bude dobrý kšeft. Niečo si zoberie, potom ja zoberiem celý voz. No to by bolo, aby si ty na mňa vystrel. Oj, no poď sa byť. Hop, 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 hop. Hej, hop, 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 hop. Hej, a hop, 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 hej, bang. A vidíte, ľahká pomoc so zbojníkom. Hej, random rápikula pase. To by tu bolo, aby som si neporadil s jedným furmanom. Tak by bolo, aby som si neporadil s bojníkom. To by bolo, aby som si neporadil s furmanom. Hej, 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 hej.